Čauko ľudia, ja vás vítam u nového morbidného videa a dneska to bude bohužiaľ ďalší unboxing. No bohužiaľ, ja sa na to mega teším, lebo ako ste si mohli všimnúť podľa názvu videa, tak som bol opäť bohužiaľ nakupovať v Actione a keď som tam videl tieto veci, tak som to tam proste nemohol nehať ľudia, sorry. A na konci vám poviem aj celú ako keby cenu týchto produktov a ako prvú vec tu mám takúto kartu od značky Fashion Rebel a tí, čo kúkajú moje videa trošku častejšie, tak si určite všimnú, že z tejto značky sme tu mali minulý aj reprák, takže prvý, ale ten zatiaľ odložíme, lebo tu mám ďalšie 3 veci, prosím pekne ľudia. A druhá vec je taká trošku menšia a je to toto tu svetlo, ktoré som ako jediné nabíjal z týchto vecí, čo tuto mám ešte jednu vec a tuto zozadu sa to takto pekne zapína a takto to svieti. Bude sa to podľa mňa pri točení videách hodiť a na konci poviem aj cenu. A pekne sa to takto vypína. A dokonca mám na sebe aj svoje hodinky, ktoré som si tiež minule kúpil. A ako tretia, posledná a snáď tá, no áno, aj tá najdrahšia vec a asi aj tá najlepšie využitá sú tu tieto sluchátka. A tieto sluchátka by mali mať aj potlačenie hluku, aspoň podľa toho, čo tu je popísané. Takže a tieto sluchátka sú tiež od značky Fashion Rebel, čo začína byť moja celkom obľúbená značka, lebo od tohto máme toto, aj tamto a mám od toho dokonca aj ten reprák, ktorý som už spomínal, ale ten si nechám na potom, inak pokiaľ viem, som ešte z neho neurobil recenziu, takže ešte mám čo robiť. A už bolo veľa kecania, idem to otvárať. Zatiaľ si tieto veci odložím a idem na túto kartu. Toto by mala byť vlastne karta, ktorú si dáte do peňaženky, aby ste tú peňaženku nestratili. Takže malo by to fungovať s Apple appkou Find Me, čo je nice pre tých, čo nevedia. A dám si to do peňaženky a konečne budem vedieť, kde je peňaženka. Dúfam, že to bude dobré. A teraz si chcem ten obal čo najviac zachovať, takže Takže to jednoducho rozstrihnem. Tu mám už takto pekne prichystané nožničky. A jo. Takto sa to snáď bude hodiť. A už takto pekne strihám. Aj. A ľudia, dokiaľ to tu strihám, tak určite ma môžete pochváliť do komentárov, lebo som si konečne zohnal takýto tu poriadny stojan a točím to dneska dokonca aj na stole. Takže, jo. A takto vyzerá finally produkt. A vyzerá celkom fajn. Len ma ešte zaujíma jedna vec. Toto je akože karta na nabíjanie, ktorá by mala podľa obalu vydržať až 6 mesiacov. Takže dúfam, že a jak sa to tu bude nabíjať, vyzerá to, že cez tieto dve tečky tu, jak keby. Takže idem otvoriť aj túto vec. Tu si asi tiež rozstrihnem, nech sa to robí čo najľahšie. Dneska to je trošku video na dlhšie, takže si určite zoberte nejakého popcorna. To je odporúčanie. A inak ten bordel, to si nevšívajte, čo tu je teraz, čo som tu urobil. A osobne sa teším najviac asi na tie slúchatka, ktoré mám zatiaľ tuto po boku. A to bude snáď epické. Jo, to je tak dobré. A jop,
toto sa nabíja takýmto spôsobom, že tá karta, kde sa jakoby priloží týmito dvomi tečkami na túto vec a to sa len nabije. Aj keď nabíjať to asi moc potrebovať nebudem, lebo to vydrží že vraj až tých 6 mesiacov, takže snad to bude fungovať dobre. A zatiaľ toto asi môžem odložiť. Toto je jakoby tento kábel, ale k tomu sa ešte určite dostaneme. A zatiaľ to tu odsuniem kde nabok, aby to tu nejako moc nevadilo. Počkať. No, zatiaľ to hodnotím na prvý dojem celkom fajn. A toto je druhá vec, ktorú som kúpil. A toto som už vlastne aj zozadu nabíjal, teda spredu. A tuto je to tak keby na USB-C. Snažil som sa všetko kúpovať na USB-C, aby to sa jednoducho nabíjalo proste. A je tu takto pekne to zabalené. A trochu som to už aj nabil. A povedzme si, že to svieti mega, mega dobre. A inak tam vzadu sú aj také pekné svetielka, takže môžete ma pochváliť opäť. Dobrý človek som. No, a má to tu dokonca 3 režimy. Takýto klasik, takýto normál. No, klasik, normál. Proste takéto 3 režimy. Neviem to popísať. A toto je taký produkt, ktorý tu nebudem akože moc dlho omielať. Nech to máme predsa čo najrychlejšie. A jo, takto to vypadá nejako. Žiadny zázrak. Máte tu k tomu USB-C, to si tu takto pichnete. Bez dvojzmyslov. A jo. Nebudem to tu nejako okecavať, to si takto môžete dať keď tak na telefón. A to by akože malo slúžiť na také akože TikToky. Ako si môžete, že to je selfie. A jo, to môžem dať zatiaľ na bok. Opäť. A tá najočakávanejšia vec, toto mi tu ešte ostalo. Tá najočakávanejšia vec tohto videa, tieto sluchátka, práve idem na to. Že dúfam, že to nejako pôjde. A ja si akože to balenie nechcem rozondiť. Fakt nechcem, ale vidím, že to asi takto dám na polku. Tieto veci z Actionu ma tak strašne štvú, že zle sa to odbaluje, jak keby. Takto to je tvrdé, jak to mám rozbaliť pre pána Jána? Ale tak no. Ach, toto ma bude bolieť. OK. Toto ma štve. Na to pôjde. Ja nechcem, aby sa mi to počkodilo. Nein. No ľudia. Tak, počkajte. No, takže po malej chvíľke a takom unboxingu sa mi to tu konečne podarilo dostať k finally produktu. A takto to vypadá. Zatiaľ to ešte otvárať nebudem. A ľudia, toto značí za všetko. Jednoducho ja neviem absolútne nič otvárať, ani ten reprák. Prečo ten Action to pre pána Jána musí takto baliť, ľudia? Prečo? Ach bože, mňa tu z toho raz trafí. Takže tuto máme nejaký manuál, ale predsa manuály nás nezaujímajú. A what? Tuto som k tomu dostal ešte tie náhradné, jak sa to volá? Štuplíky do uší. No toto, no Action, tak toto, tak to je Sigma, veru, že? Ešte raz si môžete obhliadnúť túto znetvorenú krabicu. Haj. No, tomu som teda veľmi ublížil. A ešte tento kabel tu odstránim, čakajte.
No, tak. No, trošku som to dohodil. Ale toto zatiaľ môžem zahodiť preč. No, nevadí. A asi čo všetkých zaujíma najviac je otvorenie tejto Finally krabičky. A za toto som strašne rád, lebo mne veľa slúchadiel nesedí do uší a ešte som k tomu takto pekne dostal manuál. Ale to predsa nikoho nezaujíma. A ešte toto tiež nikoho nezaujíma, ale dostal som k tomu ešte pekne C-čkový kábel. Fúf. No. A finálne otvorenie slúchatiek. Oh my god. Ľudia, toto by ste nepovedali, že to stojí toľko, koľko to stálo. Hej, nie. Však ľudia, ale to vyzerá jak AirPods. To vyzerajú jak AirPods Pro. Sorry za moju výslovnosť, ale to sú AirPods Pro z Actionu. To je čo toto? To ne. Ešte si to prehliadnite lepšie. Vláda, čo to? Čo? Jo, toto je ešte ochranná fólia, ľudia. Toto je ešte ochranná fólia. Wow. To nikoho nezaujíma. Plus druhé sluchátko. To je takéto tiež. A toto tiež zlúpnem. No dobre, takto tu zatiaľ vyzerajú. A ľudia, kebyže chcete porovnanie týchto tu sluchátiek s sluchatkami, na ktoré som robil recenziu, to sú tieto Niceboy, hej, v Podsi 3. Kebyže chcete porovnanie týchto dvoch sluchadiel, tak dajte like. Za 4 lajky, keď tu budú na videu, tak to porovnám. Dobre ľudia? 4 lajky a porovnám to. Ale tieto zatiaľ schovám, lebo predsa tieto absolútne nikoho nezaujíma. No a teraz to skúsim akože dať do ucha. A jo ľudia. Takže ja tieto tu slúchatka idem dať teraz nabiť a o nejaký ten čas sa ozvem. Takže snáď sa to nabije v poriadku. A zatiaľ na prvý dojem to vyzerá dobre. Takže to idem dať nabiť. O nejaký čas neskôr. Ja sa teda ozývam po dlhšej dobe, čo som tieto vecičky nabíjal a zatiaľ, čo som o tom zistil, že toto sa mi dobre pripojilo k telefónu a bohužiaľ túto kartu asi neukážem, ako sa mi to moc pripája k telefónu, lebo na ten telefón, na ktorý to mám pripojený, práve točím, takže kebyže neviete, už som to hovoril pred malou chvíľkou, na čo táto karta slúži, tak to slúži na to, že keď si to dáte do peňaženky a napríklad neviete, kde máte peňaženku, alebo vám ju nebodaj niekto ukradne, tak si kúknete v mobile, kde je a môžete ísť pre ňu. A kebyže si to stratíte v dome, tak to vie vydať aj taký zvukový signál. A rád by som vám to aj ukázal, snad to pôjde počuť. A nabíja sa to vlastne ešte aj cez toto, že sa to pôjde počuť. A počuli ste snáď? Jo, tak toto zazvoní. Dúfam, že to na tej kamere bolo dobre počuť. A nabíja sa to vlastne takouto zaujímavou vecou. Myslel som, že sa to bude nabíjať niekde cez USB-C, ale to by som od toho chcel asi veľa. Máte tu takto tieto dve tečky a tu si pripojíte akéby takto ten kábel a toto si už niekam zapojte. Je akože trošku škoda, že toto je tu USB-C a že to nie je USB-A, ale tak, s tým sa už dá vysporiadať. Takže túto kartičku by sme mali asi aj vybavenú, takže tu zatiaľ túto odložím bokom trošku. A kebyže sa pýtate, prečo tu je také zlé svetlo, tak je to kvôli tomu, že sa mi zrovna teraz pokazila lampa. Takže ľudia, veľmi sa ospravedlňujem za to, aké tu je svetlo. Snažil som sa tu aj túto vecičku nejako nainštalovať, len neviem akú, kam by som to tu dal. A k tejto vecičke sa rovno aj môžeme presunúť.
A táto vecička, toto svetlo bolo už dokonca prednabité aj v obchode, jak som to kupoval. A svietilo to celkom tak slabo, ale teraz, jak som to nabil, tak to svieti úplne mega. A má to tu vlastne 3 režimy. A je to zatiaľ celkom fajn. A neviem moc, na čo to budem používať. Takže... A ešte sa to nabíja týmto USB-C-čkom, to som už ukazoval. Takže tak. A pre tých, čo nevedia, na čo je toto, je to vlastne na TikToky, dáte si to na telefón a môžete točiť s tým. To máte ako keby také selfie svetlo, aby ste boli viac osvetlení. Teda. A ten úplne najočakávanejší produkt dnešného večera, áno, točím to dneska večer, tak sú určite tieto slúchatka, ktoré vyzerajú takto pekne. Majú taký cool zvuk, možno to bolo aj počuť. Takto vyzerá ešte tá krabička. A zatiaľ, čo som zistil, tak bolo, že tieto slúchatka majú nejakých 5 hodín. Slúchatka samotné môžu 5 hodín prehrávať hudbu alebo podcasty alebo všetko a spolu aj s nabíjacím púzdrom, to môže hrať až 30 hodín, to znamená, že púzdro má kapacitu 30 hodín. A tieto jedno slúchatko má kapacitu 30 mA a toto celé púzdro nejakých 150 mA alebo 130 a niečo okolo 100 alebo 200. To som si nezapamätal a takto to zaujímavo celkom vyzerá v tom vnútri. Takto sa to tu pekne to slúchatko jak keby vojde. Takto. Tak. Má to taký dobrý zvuk celkom. A tuto sú ešte potom tak popísané veci trošku. Tuto je tá značka vidieť pekne Fresh and Rebel. A plus som tu k tomu dostal ešte takéto nadstavce. Lebo sú to takéto akéby ďublíkové slúchatka, neviem to inak nazvať, ale jednoducho snad to viem dať aj dole. Jo. Toto som ešte, čo? Tam je doslova taká akéby čierna diera v tom. No. To je zvláštne. Jak to tam teraz dám? Počkaj, čo? Jak to tam teraz dám? No nevadí, to nechám na potom, to nikoho nezaujíma. Takže aj toto sa napája na USB-C-čko. Nemá to ako moje Niceboy, hej, v poci, mám ich tu. Moje Niceboy slúchatka majú napájanie takto tu vzadu, ale tieto tu slúchatka majú napájanie tuto ako keby z dola. Názorne ukážem. Takže takto to vyzerá. A zatiaľ, čo som ja tieto slúchatka osobne skúšal, tak určite nemajú kvalitu jak toto, ale čo sa mi na tom páči je, že to je asi o trošku hlasnejšie než moje Niceboy. A ľudia, ešte som vám nepredstavil jeden produkt, ale to bude taký menší. Už keď som bol v tom actione, tak som si poriadil túto vec. Tu je nejaký papier, to nikoho nezaujíma. A toto odstrihnem, tu je nejaká takáto vec. A to je vlastne miesto, kam si budem môcť ukladať moje drahocenné slúchatka. Nikoho toto nezaujíma. Dobre. A ešte takéto malé predstavenie tohto produktu, no tak to je také. Máte jednoducho slúchatka, takto si to tu dáte. Ups! Máte takto slúchatka, takto si to tu dáte. A ešte vám tu ostalo trošku miesta, takže si tu môžete dať, čo ja viem, nabíjací kábly k tomu. Celkom sa to tam k tomu aj hodí. Takže zatiaľ tieto slúchatka z prvého pohľadu hrajú celkom dobre. A to najočakávanejšie úplne z celého videa
je cena týchto všetkých vecí. Ja sa tu zatiaľ pokúsim dať toto. No, sa mi asi nepodarí. Nevadí. Ale celková cena je... Pripravte sa, ľudia. Lebo vám odpali dekle. No, najprv začnem asi týmto... Začnem najprv kartičkou. Táto karta stála... Táto karta stála 10 €, takto ako ju vidíte. Pluskrom bol nabíjací kábel, ale to vie predsa každý. Takže 10 €, počítajte. Toto tu svetielko, tieto všetky 3 produkty sú z Actionu predsa, stálo, prosím pekne, 2 €. Za 2 € som toto kúpil. To čo je akože? Čo to je? A to najočakávanejšie... Ako vždycky. Toto tuto, kde sú, ja tam. Toto tuto stálo 20 €. No, 19, myslím, alebo 20. 19 a niečo. 19,50 myslím. Takže ešte raz si to môžete obhliadnúť, ľudia. A kebyže chcete hodnotenie týchto produktov, tak dajte lajky. A ja som rád, že ste video dokúkali až do konca. A čau, dajte odber a like.